celé to leto. Rodina, manželstvo, to sú témy, o ktorých môžeme diskutovať niekoľko dní, niekoľko týždňov, mesiacov. Na tieto témy sa môžeme pozerať z rôznych strán. Ale dnes sa na to pozrieme s odborníčkou na slovo vzatou z Centra pre rodinu Bratislavskej arcidiecézy Monikou Jukovou. Ahoj, vitaj v našom štúdiu, ahoj. V našej rubrike Aktuálne od nás. Ďakujem za pozvanie. No, začneme takou témou. Rada KBS pre rodinu pripravovala taký dokument, materiál Malú cestu pre manželov. Mňa hneď zaujal ten názov, že malá cesta. No je aj malá, aj stredná, aj veľká, či ako a malá, prečo malá cesta pre manželov? Autorom tejto malej cesty je taliansky kňaz Renzo Bonetti, ktorý sa venuje rodina v Taliansku. Vo veľkom má také celé spoločenstvo, Mistero Grande sa volá, ako veľké tajomstvo, alebo manželstvo je veľké tajomstvo. A on je autorom tejto malej cesty a zakladá sa na podobnosti malej cesty svätej Teresky, cesty svätej Teresky Ježiškovej, lebo ona má takú malú cestu, takú každodennú svetosť. A vlastne o tomto je táto kniha, dá sa povedať, ktorá sa bude vydávať. Čiže jedinečnosť tejto malej cesty spočíva v nastúpení na cestu dvoch mladých ľudí? No nemusia byť mladí. Nemusia byť mladí, no. A je naozaj zaujímavé v tých kapitolách veci, o ktorých ľudia už v súčasnosti už ani nehovoria. A to napríklad ako žasnúť nad vecami, ako sa tešiť a radovať spoločenstva manželov, do spoločného života, tak to je taká radostná malá cesta. No, to znamená, že nie je určená pre tých, čo sa pripravujú na manželstvo, ale pre tých, čo dlhé roky v manželstve žijú, aby dokázali žasnúť nad svojim vzťahom a stále byť zamilovaní? No, je to aj o tom, ale je to vlastne cesta svetosti manželov. A môžu si to samozrejme že prečítať a môžu sa tým riadiť aj snúbenci, ale myslím si, že zatiaľ ešte u nás to začne u manželov. Vravíš, že sa bude vydávať táto knižka. Kedy by to malo byť? Kedy by mala byť vydaná? Keby chceli záujemcovia si ju kúpiť, pozrieť, načerpať z nej? V súčasnosti prebieha pilotný projekt. To znamená, že vybralo sa zo pár kapitol pre rôzne skupiny manželských párov alebo jednotlivcov. A oni idú touto malou cestou. To sú jednotlivé kapitoly, každá kapitola má rôzne úlohy, texty a tak ďalej, obrázky. Také, čo hovoria veľa, na ktorými sa dá uvažovať, na ktorými sa dá meditovať nad svojim manželstvom, sviatostným. Je tam niečo, čo zaujalo teba vyslovene? Že... No, nemám to ešte prečítané, ale zapojili sme sa tiež do tohto pilotného projektu, tak potom dám vedieť. Čiže ešte ste nemali sedenie, stredko? Nemali sme ešte sedenie, stredko, áno, chceli by sme to aj na stredku, ale aj sami dvaja. Čiže cieľom je svetosť manželov? Svetosť manželov, ale taká radosná. Radosná svetosť. Chýba našim rodinám, našim manželom radosť? No, ja si myslím, že radosti nikdy nie je dosť. Nikto má viac, nikto menej, ale vo všeobecnosti asi chýba celej spoločnosti radosť. Čiže to sa potom odráža aj v našich rodinách, ktoré sú základnou bunkou tej spoločnosti. Hej, presne. A viera nám môže dodať asi radosť. Svetosť nám môže dodať radosť. Svetý človek je radostný človek. Don Bosco hovorieval, smutný svetý je len smutný svetý. Smutný svetý, neviem, či je svetý. No. Tak môžu byť, no. Teoreticky, hej. Ale tej modernej spoločnosti, ak sa nič mimoriadne nedieje, tak mala by tam byť radosť. V cirkvi bol rok Amoris Laetitia. Nie je to tak dávno, kedy skončil a jeho výsledkom bol taký dokument, ktorý vydalo Dikastérium pre laikov, rodinu a život o formách katechumenátu pre manželský život. Dá sa to nejako rozmeniť na slovenské pomery? O čom je taký dokument? Tento dokument je dosť obsiahly a
Ak teda to mám skrátke povedať, tak týka sa to nielen prípravy na manželstvo, ktoré je dlhšie, a manželia sa im venujú intenzívnejšie, ale je tam aj príprava na vzťahy už v birmovaneckom veku a potom sprevádzanie manželov v prvých rokoch manželstva. Takže je to veľmi veľký a dlhý projekt a každá miestna cirkev si to bude prispôsobovať podľa daných možností a postupne. Určite sa to nedá, že bum, ide to a hotovo. To sa tak nedá, to sa tak nerobí. A povedala by som, že neviem, či sa toho ešte my dvaja napríklad ešte dožijeme, keď to bude kompletne celé. Tak my budeme žiť ešte minimálne 50 rokov, tak dúfam, že dovtedy to bude. Možno ty, dobre. Čiže je to komplikované a môžeme niečo badať na Slovensku, že by sa posúvalo v súvislosti s týmto dokumentom? Môžeme očakávať teda nejaké prvé výsledočky? Posúva sa určite príprava snúbencov na manželstvo. To sa posúva v našej arcidiecéze, ktorá bola prvá, kde to je, začalo byť povinné. 9 stretnutí, kňaz, manželské páry a tak ďalej. Tak toto už sa posúva aj po celom Slovensku pomerne dobre a začne určite ako prvé možno, že nejaká ročná príprava, nejaká dlhšia príprava. To bude možno taký prvý krok a možno aj to sprevádzanie v tých prvých rokoch manželstva, čo je tiež veľmi dôležité, aby mali sa na koho obrátiť, aby mali nejaké manželské páry alebo kňaza a tak ďalej, ktorý by sa im venoval v tých prvých rokoch, keď prídu problém. Je taká skúsenosť, že mladí dnes vedia rok dopredu, že sa idú brať? No, ale keď sa pripravuje ročná príprava? Ja si myslím, že hej, už len z toho dôvodu, že keď si predstavím, jak sa chystajú svadby, tak minimálne rok dopredu si vybúkujú nejaké miesto vysnívané a tak ďalej a tak ďalej. Tak hej, dá sa to, len otázka je, že aby si to uvedomili, že to je tá hlavná príprava, nie to, že kde budú mať svadbu a čo bude, aký prípitok. No. Netreba sa toho báť, takejto prípravy, lebo mnohých môže odradiť, že 9 stretnutí pre pána kráľa, čo tam budeme robiť? Stretávam sa s tým u mládeže, u mladých snúbencov? Skúsenosť je taká, že áno, povedia to takto, ale v konečnom dôsledku, keď to absolvujú, tak sú spokojní a sú radi, že to absolvovali. Lebo tie témy sú živé a sú praktické. Manželské páry prednášajú 6 tém a 3 témy hovoria kňazi, alebo teda jeden kňaz. Plus ešte tú jednu tému kňazku môžu hovoriť na polovicu kňaz a manželský pár. Horia nám 4 sviečky, to znamená, že nám vrcholí advent. Ako sa v rodine pripravujete na Vianoce po 4. adventnej nedeli? Po 4. adventnej nedeli. No, dali sme si nejaké predsavzatia. A môžem povedať, ako sa tie Vianoce blížia čoraz viac, tak vždy ma prekvapia. A vždy mám tie zimomriavky, aj napriek tomu, že už som v rokoch, dá sa povedať. Vždy no, sa... Nepreháňaj, prosím ťa. A vždy sa na ne teším a naozaj mňa vždy fascinuje to, že keď sa pozriem všade naokolo, jak sa chystajú všade, aj, už aj mesiac dopredu, aj 2 mesiace v obchodoch a neviem kde, a všetci to tak prežívajú, no, hudbu si púšťajú a tak ďalej, že všetci sa tešia na príchod Mesiáša. A všetci to budú oslavovať a budú sa tešiť, radovať. Mnohí si odpustia, že je to úžasné, že prichádza Boh a ľudia sa menia. No keď by nám toto tešenie, že prichádza Boh, tá radosť zostala na celý rok až do ďalších Vianoc. Monika, ďakujem ti veľmi pekne. A našim divákom takisto ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.